Popona! Začíname prvú poradu festivalových dní. Je to dosť dôležitá informácia, ktorá ovplyvňuje dnešný deň, že Konstanza Makras nenastúpila do lietadla. Nenastúpila. A? Boli vážnym osobným dôvodom. Takže, no a čo tým pádom? Predstavenie bude? Predstavenie bude. Potom sa mi nemajú snívať také sny, ako sa mi raz taký sníval, že ktoré hľadisko bol spiacich dobrovoľníkov. Chránte moje sny. Téma tohtoročnej divadelnej Nitry je moto Vina, nevina. To sú dve poverne krátke slova, za ktorými sa ale skrýva strašne veľa významov a veľa symboliky. Postavíme ľudí pred otázku, kedy sa musia konfrontovať s tým, alebo rozhodnúť sa, či sú vinní alebo nevinní a za čo sa cítia byť vinní a za čo sa cítia byť nevinní. Alebo či ich niekto obviňuje, alebo či oni obviňujú niekoho iného. Jak předpokládám, čekáte, že budu mít nějaké otázky. Ne, nemám žádné otázky. Ten smysl je velmi jednoduchý. Učitel dá žákovi, který si ani jinou známku nezaslouží, tak dostane prostě žák špatnou známku a žák to psychicky neunese a oběsí se. No a teď celá škola a celé okolí to tomu učiteli dává za vinu, ale učitel prostě jednal podle svého nejlepšího svědomí a vědomí. Prostě nemohl jednat, nemohl jsem jednat jinak, taky to tam říká. Já jsem prostě jeho výkon nestal za tolik bodů. Já myslím, že
žádnou vinu nenese. Ne. Protože prostě má určitě, jsou stanovena určitá kritéria, a když ta kritéria není student schopen splnit, no tak by měl odejít, ale ne se oběsit. Kdybych mu ten bod dal, kdybych mu ho dal a nic z toho se nestalo, ale já jsem to nemohl udělat, jeho výkon nestal za 6 bodů. Já jsem nemohl jednat jinak. Budeme ale komunikovať na koľkatke? Trojke. Na trojke. Máte to na jednotke, čiže teraz prelaďme sa na trojku. Hovoríš tak, že toto tlačíš. Áno, viem, ale nepočujem vás, keď hovoríte. Jakže? No od 5. my budeme na kanáli 3 a ty to povieš do všetkých vysielaček. Aby aj ostatné vysielačky vedeli, ak mne, Mirke alebo vám chcú niečo povedať, že je to na, že sme na kanáli 3. Dobre? Proč ryba, když... Já jsem se taky ptala, proč ryba, jestli je to jako znak Nitry? Ne, to ne, ale... Jsou tady rybníky? Počkej, vina, nevina, ryba, že jo? To bude s tím nějak třeba... Řík, že nemá, ryba je taková... Takže je nevina. Působí nevině, ale... No to není pravda. Vině. Zase naopak může jako udělat nějakou hnusárnu a pak jako bude zatloukat, tyjo, protože jako že nemluví a... Fini zatloukala rybou. Trying to dance the extas of somebody who speeches, who gives a speech. And I dance on words in this performance. We must dance. The speaker on vinyl, it's a vinyl, and his name is Jimmy Swaggart, and he's a preacher or a sermon. Somebody who says sermons in America, an ultra-conservative preacher. Finance. We must earn, must earn finance. Finance. It's amazing that people don't even actually hear the words anymore, but they're so taken by the body. Help me! Advance. It's a tango. We have to be together. I need the audience to be tangoing with me. It's like Maria Callas. 50% of very concentrated and 50% kind of like drunk. We could say that the body is innocent, but the words are guilty. Maybe, because the body doesn't lie. Po 16. je jedno predstavenie do 16.40, potom je 20 minút pauza a potom je od 17. do 17.40 a ešte pred našim koncertom tam môžeme spraviť nejakých 5-10 minút na nejakú úpravu. A na druhú by tam mali ísť animátori tých 8. Uh-huh. Neviem, či sa nekrížite. Myslím, že áno. Krížite? No tak sa odkrížte.
kuráče. Mají tam pěknou rybu. Tak volej, ne? Ryba smrdí od hlavy. Myslím si, že existuje něco jako kolektivní vina a že vlastně všichni, ať si myslíme, že jsme nevinní, tak nějakou vinu neseme, nějakou část už třeba za to, jak ta planeta vypadá. Hezky, já si taky myslím, že existuje co si jako kolektivní vina, že se právě ta osobní za ní dá krásně schovat, je to bomba. Ano, dobrý den. Já jsem Slavka Cigáňová. Dobrá vina, špatná vina. Dobrá ryba, zlá ryba. Nevina. Hlavně tvoje vina je všechno. No a povedz si mi, že čo vyjadruje to představení. To představení vyjadruje náš vztah k nerovnoprávnosti žen v této společnosti a taky k tomu, jak teďka jako se plundrují naše moře obrovskými tankery, které vylovují všechny ryby a tohle to všechno tam je ten protest proti té dnešní společnosti, to je proti mamonu, neúctě k starým hodnotám prostě. A k tomu takový baletní protest. A dark, secluded place, a place where no one knows your face, a glass of wine, a fast embrace, it's called Hernando's Hideaway. Olé. All you see are silhouettes, and all you hear are castanets, and no one cares how late it gets, none at Hernando's Hideaway. Olé. Golden Finger Bowl or any place you go. You meet your Uncle Max and everyone you know. But if you go to tak je to z knihy Džungli, čili je to o malém Mungovi, který se ztratí v džungli. No a musí si poradit v tom životě sám. Že prostě v přírodě není vinen, nevinen. Je to přímočarý. To dáš, nedáš. Je to přežiješ, nepřežiješ. Nejíš, dostaneš. Najíš se, přežiješ. Nesežereš, budeš sežrat. No. A nikdo neřeší, jestli jako za to někdo může. Prostě. Tak to je. Tak to je. No je to jiný způsob hraní. No. Člověk se vyleze ze školy a má nějaký představy a ideály a začne hrát teda v divadle, třeba pro děti nebo v divadle pro rodinu. A postupem doby, asi aniž by o tom nějak sám uvažoval, začne ten způsob hraní přizpůsobovat typu publika. A když pak v tom dětském divadle skončí, nebo pak chce hrát i někde jinde, tak vlastně zjistí, že už má nějaký návyky, který se pro jiný způsob divadla nehodí. Když jsme dělali na škole Čechova třeba, tak Višňovej sad, tak já už nevím, jestli bych to dneska jako dokázal najednou být jakoby něčem civilní. Umírám, umírám! Minorská brektačka. No, nejhorší je pro mě i na tom to, že člověk začne být vlastně strašně infantilní a týká se to například aj obliekania sa. Začne nosit prostě takéto ponožky, začne si kupovat to v oddělení pro děti prostě takéto trička. Ale já mám také. Takže a moment. Počkej, teraz to vyvrcholí, hej. Ale. A sněhuliací s lyžami, hej, rozumíš? Ale to je, takže to je poučný tohle. Tohle je jako. Tohle zrovna. Divadlo pro děti prostě, takhle končí herci divadlo pro děti. Tohle není pro děti přece. No ale dneska ale je učím. Jako. No takže takhle.
nájdeme tam? Veľa ľudí si myslí, že bezďakom netreba pomáhať, lebo si za to môžu sami, že je to ich vina, samých. Mm-hmm. A ešte ja tam vidím nejakú paralelu, ako keby, že vina, nevina je nejaký opozit, tak vlastne naši herci bezdomovci sa z vinných, čiže bezdomovcov, mnohými očami videnými ľudí, ako keby vinnými ľuďmi, menia na nevinné osoby v cirkuse, takže ja tam vidím nejaký taký opozit. Málo kto bezdomovcov poľutuje, alebo povie, že však vlastne každý sa môžeme stať bezdomovcom. Však ani my neľutujeme. No to hej, ale... Skôr ale o tom... priznávame, že sa môžeme teoreticky stať bezdomovcom. Presne tak. Vlastne to, že by ľudia prijali teóriu, že to nie je vždy len ich vina, tých konkrétnych ľudí, ktorí končia na ulici, ale to môže byť vina či už rodiny, spoločnosti, zlého nastavenia nejakej sociálnej funkcie štátu, a tá nevina môže byť v tom, že keď ich uvidia v pozícii, ktorá im nie je úplne bežná, že sú hercami a herečkami, tak vtedy ich zrazu môžu uvidieť ako ľudí, ktorí nie sú celkom vinní za tú svoju pozíciu. Bude chvíľka aj na nákupy rôznych vecí, prejdete sa. Po prvom predstavení nedostaneme peniaze, až po druhom. No. A po druhom už je čas kúpať. A máš peták. Ježiš, také krásne veci tam bude. Ale Mojka, šetríš na nájomné. Ale čo by, nešetrím, ja mám predplatené 2 týždne. Dobrý večer. Dobre, že ste dnes prišli sem do štúdia divadla Andreje Bagara v Nitre, pretože dnes sa tu bude oceňovať skutočné umenie. Za najlepší herecký výkon dostala Božidara Turzonová. Za postavu Natálie v inscenácii hry Pohania. Ďakujem. Ale že Turzonová dostala, tá si aj zaslúžila, že? Ja ju mám rád, to dobre hraje. Cenu za mužský herecký výkon získava... Neporazeným sa stáva Daniel Heriban. Dobre. Aj Heriban dostal. Je to krásny pocit napriek tej relatívnosti, ktorú... to umenie v sebe nesie. Najlepšie divadlo v sezóne, divadlo Bezdomová Bratislava. Píšu? To zabudli tam dáť. Sa nezmestilo, lebo už nemali dlhší papier. No ale za úspešné reprezentovanie v rámci celého Slovenska, ja si myslím, že divadlo Bezdomová má diamantové dosky. Aha, Cecilka. No, toto by si mala mať ako kráľovna. Ona bola totiž vyhlásená za kráľovnou plesu. My máme áno. Aj Homeles ples. Dostala som korunku od Adely Banášovej. Jedna sa mi zlomila, dala mi druhú namiesto tej. Ja tu teraz ju opatrujem, mám položenú na skrini. Hopa! Hop! Pre mňa osobne zoznámiť sa s týmto divadlom bol môj splnený sen presne do roka a do dňa, takže ja si veľmi vážim, že tu môžem byť a neviem, ako majú oni realitu, ale ja som sa naučila nebať bezdomovcov. Nemám z nich strach, ako keď som nebola s týmto oboznámená, že jednoducho
človek zistí, že sú to normálne takí istí ľudia, jak my ostatní, no len no, nemajú kde bývať. To je rýchlosť, čo? Díky. Možnosť stretávať sa aj s ľuďmi, ktorí sú inak na tom ako ja a možno nie na pohľad horšie, ale častokrát majú horšie osudy možno ako ja a pomáhajú mi uvedomiť si, že fakt ja ešte nemám byť prečo smutná. Určite som to zo začiatku bral tak, že stres a neviem čo, proste z tej ulice. A naraz človek príde do toho divadla medzi tých svojich dobrých kamošov, tvoria sa nové veci a vlastne tie samotné predstavenia a to je, my tomu tak hovoríme, že taký útek z reality. Že dobre do zberu by to bolo. Aj tú studnu. Čo by bolo dobre do zberu? Ten meč. Ten meč a tú studnu. Gulášová s mletým mesom, lítečná. A boli ste aj na doskách? Ryba. My sme tam mali také, že metafora, to som povedala babám, prosím, zhorte, že to je metafora hlavne, že vinný, nevinný, ryba, ktorá mlčí, svedčí. Tam sme také úvahy boli, že ryba ako znak prvotný, teda symbol kresťanstva, v zmysle vinný, nevinný. Potom rôzne také tie, tam, keď sme sa tu o tom bavili, také rôzne tie mafiánske úvahy, keď si nájdeš raz rybu na stole a tak. Môžem sa ja toto jedno stiahnuť. Nech sa ti páči, to je naše pracovné nadšenie. Ježiš, to strhnem celé. To nemôžeš. V niektorých iných kanceláriách si dokonca to tlačili ďalšie. Áno, ale my s Robkom frčíme na jednom pracovnom nadšení od mája. Opona! Ryba! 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 Ryba!
ryba smrťou hlavy.